Dobrý deň, slečna Poznerová, slečna Brašová, slečna Petrovičová, slečna Poznerová, slečna Brašová, prosím. Slečna Petrovičová, záhle. Slečna Petrovičová, píšte. Firma Gentleman Taylor, tu. Toho, kto priniesie tento list, okamžite obslúžite, prevezme tmavomodrý oblek z najjemnejšieho kangáru, dvojradový, na tri gombíky, vrchný sa nezapína, ďalej. Zvrchník z hrubšej látky, povedzme sivo-modrý alebo modrosivý, bodka, naklepať. Slečná, vy máte vyplakané oči. A zda ste sa nerozišli so svojím snúbencom, pánom Kristiánom. Nehovorte mi nič. Ja vidím všetko. No tak, tempo, tempo. Ja prosím. Chcete mi zda niečo povedať, slečná? Ja by som sa vám chcela strašne pekne poďakovať za vašu lásku. Neďakujte mi, viete, že to nemám rád. Radšej si zoberte tento list pre golfový klub a urobte duplikát pre automotoklub. Áno, no. Spoľahnite sa, ďakujem. A neplačte už, všetko bude v poriadku. Ďakujem. Urobíte niekoľko fotografií pre obrázkové časopisy. Slečna Petrovičová, diktujem texty k obrázkom. Prvý text. Riaditeľ Dubois Schottenburg oboznamuje predsedu Norrisona so svojimi vynálezmi. No čo stojíte? Oboznamujte ma. Zvonček, ktorý ohlasuje, že praskla pneumatika. Somarina, berieme to. Cvaknite to. Ďalší text. Riaditeľ Dubois Schottenburg sa rozpráva s Chamberlainom. Prepáčte, ale kde tu je Chamberlain? Chamberlaina máme na negatíve a vždy k nemu prifotografujeme nového riaditeľa. Prosím. Aha. Fotografie do všetkých ilustrovaných časopisov. Všetci môžu odísť.